Čaute, ja som Richard Rodko a vítam vás pri ďalšom videu z hry League of Stickman. Táto hra už nebola hrozne dlho, tak som sa rozhodol ju natočiť. A videli ste, že stále som lámil. Takže dám review, tak. No, dobre. OK, už tu máme všetko. Tohto tu mám equipnutého celého úplne. Piesta môjho. No, ale ešte skill. Takže všetko tu povylepšujem, pretože mám dosť veľa money. Už nemám vlastne na nič. Musím si vylepšiť toto napríklad. OK, tak to je všetko. Dobre. Už by som rovno mohol ísť hrať. A ideme na to. Tak ja som zvedavý, či už to bude kus ľahšie, pretože... No, neviem moc. Pretože nejaký som slabý poslednou dobou. Tak. A náhodou celkom dobre ich dávame zatiaľ. Ale to iba zatiaľ, vážne. Po dole. OK. Prvá tá ona, jak sa to je. No, ale prvá havárka nepriateľov je dole. No ale toto už ma zabije. V tomto dieli sa hlavne asi naskillím. Pôjdem do starých levelov, čo som ešte prechádzal. A na tom sa naskillím. Takže zoberiem toto. Tak, bam, bam, bam. Po dole všetci. Dole, dole. Hammer. Tak. Tak, pekne. Dobre, všetci dole. No, bože. No, ja už som dole. Bože, tak revive. Budem dávať revive, pretože toto fakt chcem prejsť, pretože už som toto kolo som tak dlho robil. Snažil som sa ho prejsť vo skrine, ale nedarilo sa mi to. Ale budem musieť za chvíľku končiť, kurňa. To musí byť 5 minútové. Prepáčte, že toto je kratšie, ale nemám miesto, ešte tu vyprázdnim niečo. Ešte budem musieť vyprázdniť. Môj mobil, pretože mám tam veľa vecí. Bosák. Bosák, tuto. I bosu. Kde je bos? Tu je bosák. Poď sem. A škoda, že to nie je na toho bosa. Tak počkej, tak idem teraz na tohto. Bám, ne, on sa mi uvole. Bám. Tak, pekne. Tak, skok. Bám, bám. Tak, pekne. Tak. Zatiaľ pred ním budem zdrhať, pretože si nechám nabiť na ten posledný útok. Tak už ho mám. A teraz bam, bam. A neviem, či budem musieť dávať revive, pretože on je taký tu nasilný, tento boss, hrozne. Tento boss je najsilnejší, akože mám ohodnotiť mám bossov, tak tento je najsilnejší. To bude iba jedna bitka, toto asi video, pretože budem to robiť asi League of Stickman. Tak, jednu bitku za jeden diel. Takže to bude vychádzať oveľa viacej. No, takže to by bolo odo mňa na dneska všetko. Ak sa vám video páčilo, dajte like. Ak sa vám video nepáčilo, dajte dislike. A šus.